čo si viem v Egypte dovoliť za 10 eur. Poďme sa pozrieť tuto do potravín. Egypt nepatrí medzi drahé krajiny, no schválne. Liter mlieka majú v prepočte za 93 centov, tu máme kilo jablk za 1,86 €. Dosť, tento polkilový steak stojí 7 eur a pol kila rúžového hrozna predávajú za 55 centov v akcii. Viac ako hrozno má ale zaujímajú vajíčka, neviem inak prečo ich majú v chladničke. Za 12 kusov zaplatíte 1,69 €. Nedošiel som sem ale kupovať základné potraviny, no nejaké fajn suveníry pre rodinu. Toto je egyptský med, štvrť kila stojí 1,50 €, ešte chcem zobrať, máme tieto famózne datle, kilo stojí 4 € a tu rozmýšľam, čo ďalšie ešte doma nepotrebujú. Mydlo z medu za 86 centov žeby, alebo mydlo z olivového oleja za 33 centov. Na dovolenke v krajinách s inou menou nevyberajte hotovosť z bankomatu, je to drahé, platíte vždy kartou. Visa karty majú výborné výmenné kurzy aj za malé nákupy, viete platiť napríklad aj hodinkami. Tu v Egypte berú kartu úplne všade, okrem teda asi vecka na pumpe, je to 100-krát pohodlnejšie ako hľadať banky, bankomaty a predražené zmenárne.